Je BOZP kontrola. To je dobré. Čo? To sa ti páči? Toto ukáž. A toto už vyzerá tiež dobré. Víš fakt? Hej, čo ešte? Poď ukázať. No, poď. Šipku. Šipku. To je Pythagorová veda. Vidíš, sme tam ešte mali napísať tietok. Vzorec na tej strany. To je ako A na druhú sa rovná B na druhú plus C na druhú. Čiže ako naopak. Neviem. Kokos, tá šipka vyzerá brutálne. Nikto takú nemá. No, takže toto boli úplné začiatky. No, takže borci, toto je začiatok, tak toto vyzeralo. Keď ešte neboli stropy spravené a stierky a chujoviny. Tak toto tu bolo krásne porozbíjané. Úplne parádička, jak na stavenisku. Ja keď prídeš ku bezdiaklom totok na chalupu. No, tu už bolo lepšie, tu už bola nejaká tá predpríprava na stropy, ale tak stále to bolo také v rámci možností. No a tu už boli aj stropy a stierky hotové. Došli sme na scénu, že my dvaja. A celý byt sme zbúchali, že za 3 dní. 3 vrstvy, každá stena plus stropy. A tu na to už vyzerá tak nejak čo k čomu. No. To tak vyzerá. Má také... Škaredé. Ukáž, aké sa tu dali. Tu je lankabel. Tu je lankabel. Lankabel. Áno, lankabel. Ďalej. Stena. Stena. 2, 3, 4, 5, 4 steny. No čo, kúpeľňa? Kúpeľňa to... Poďte. No, zasvieť. No, vítajte v kúpeľni. V tomto záchode bola 10-ročná kapusta. Tu bude kút. Takto. Lavica bude tam. Lavica. Čak, naspravo. Ok. A tu je špinavý kýbel. Tak, to je všetko, čaute. Obývačka. Obývačka to je druhá kapitola sama na sebe. Ak sa môžete pozrieť to v novom stave. Toto je také... Dobre, zasnite, zavrete. Áno, všetko spravíme. Čo mi ešte k tej izbe povieš? K tejto, že tu bol taký gauč, prišiel majster Abraham, rozhýbal túto konadivo. Tuto sú dosky, hej, ak neviete. Doska. To je vír z Varanty, čiže nie je to scam. Tuto vypínať sa stratil asi ešte. Radiátory ešte nie sú, lebo sa mi nechcelo. Ale je lankabel. Máme lankabel. To je základ. Sice internet není. Internet to je dobrá otázka, kedy bude internet, No. ale je lankabel. Je lankabel. Na predpríprava. Tu je tá kuchyňa. Uvidíme, jak to... Ale tu už dorobil aj toto, to nebolo. To je čo? Toto je asi prívod na... Tam máš na... To je veľmi zaujímavé. Tam máš na piče, toto umývačku, dres, toto máš na klín. Máš, neviem, Vy by ste mohli robiť predavača v naji.